Ahoj, vítam ťa u môjho nového videa a v dnešnom videu tu budeme mať takú ochutnávku čínskych sladkostí. Tuto ich mám, je ich 1, 2, 3, 4, 5, 6 a jedno z toho je nápoj, takže prvé tu máme takúto želatinu v tube, potom tu máme takú žuvačku v tube, potom tu máme takú sladkú vodu malinovú. A potom tu máme tiež sladkú vodu, ale tutti frutti. A ďalšiu želatinu, takúto. A bubble tea v plechovke. Jablkové bubble tea. Takže, ja ako prvé si vyberiem asi tú žuvačku v tube. A budem to hodnotiť od 1 do 10. Nie. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Od 1 do 6. Je to taká žuvačka, je to dosť tuhé. Je to, že tutti frutti tiež. Takže bubblegum. A to úplne, že no, také, že to jakoby sa rozpúšťa. To nie je žuvačka. Co sa dá zjesť. A na pocit je to niečo také ako preaktivovaný slis. Tak ja to idem vyplúnuť. Tak, pre mňa toto od 1 do 6. 1 je najlepšie, 6 je najhoršie. Takže ja tomu dávam asi 6. Takže toto je 6. Posledné miesto. To nie je chutné. Tak, idem na druhé. A druhé, aby som si otvorila túto sladkú vodu. Ale neviem ktorú. A mne sa viac páči tá tutti frutti, než tá malinová. Takže tutti frutti. Otvorím si to. To vonia. To je taká voda. Takže ja si to dám asi radšej do pohára. Aby ste to videli. Je to mi úplne malinko. Ale to nevadí. Čakaj to. Tutti frutti. Peťka. Predposledné miesto, lebo toto mi tiež veľmi nechutí. Ako je to hrozné. Idem to vyliať. Takže toto 5. Tak, ideme na ďalšie a vybrala som si toto. Je to vraj žele v tube. Tak ideme to ochutnať. No takže... Oh my god. Wow, je to také žele. Ananásové. Wow. Je to celkom dobré. Takže je to celkom chutné. Takže tomuto tu neviem, druhé miesto. Takže ide to na druhé. Takže a otvorím si jablkové bubble tea. Toto stalo 2,20 jablkový bubble tea. Tak idem si to dať do pohára.
Takže som späť a idem si to využiť. Wow. Takže už som si to vyujala. Guličky tam, neviem či vidíte, ale sú tam. Áno, asi ich vidíte. A idem to ochutnať. Je to, že bubble tea? Tak neviem. Ja som už bubble tea mala, ale tutti frutti. Ňam. To je dobré. Ja chcem mať takú guličku. Chcem nejakú guličku, tak si idem po lyžičku. Takže tuto mám lyžičku a idem si nabrať nejakú guličku. Á, to nejde. A už ju tu mám. A rovno 2. Ňam. To je mega dobré. Mňam. To je dobré. To je strašně chutné. Takže tomuto bubble tea dávam prvé miesto. A ideme na toto. Je to žele. Takže idem si to otvoriť. Keď to otvorím, tak sa vám ozvem. No takže otvorila som to a oh my god, to bude asi toto podobné, čo v tyčinke. To vyberiem celé. Jo, je to dosť koľské. Má to byť zmrzlinka. Iná farba sa od seba odlepuje. To je dosť zaujímavé. To posledné, biele. No. Ono nezostáva nič iné, iba tretie miesto. Takže, posledné miesto, žuvačka. Predposledné miesto, to tá sladká voda, ale je to odporné. No, takže, 6. miesto, žuvačka. 5. miesto, juicy. 3. miesto, 4. miesto to. A toto, 2. miesto. A bubble tea prvé, tak to idem piť. A už sa teším na ďalšie videá. Teraz chvíľku možno nebudú vychádzať, ale to nevadí. Tak možno týždeň, ale možno vyjdú nejaké. Takže ahoj! Mám vás veľmi rada. A budem mať veľmi rada, keď kliknete na odber a na like. Ahoj!